lepšie. Zrealizovať túto myšlienku pomohlo občianske združenie Osmianko, ktoré takýchto detských izieb už na Slovensku zriadilo 15. Naše občianske združenie vzniklo práve s týmto úmyslom humanizovať prostredie nemocníc a sme veľmi potešení, že Lučenecká nemocnica je už 15. v poradí, kde sa nám takýto detský kútik podarilo otvoriť. Keď sú to ľahšie diagnózy a neprekáža to, tak naozaj tá detská herňa je príjemnejším prostredím. Malí pacienti, ktorí v čase našej návštevy boli hospitalizovaní, si na novú detskú izbu veľmi rýchlo zvykli. Hrať sa tu môžu aj so svojimi rodičmi, ktorí sem prídu na návštevu alebo sú so svojimi detičkami hospitalizovaní. Rodičia to prijali veľmi dobre, pretože im bude umožnené hrať sa v tej izbe s nimi. Čiže nebudeme separovať rodičov a deti budú len v detskej izbe a rodičia by tam nemali prístup. Tí rodičia sa im vlastne môžu v tej izbe venovať, môžu využívať všetky hračky, ktoré tam sú. A myslím, že aj rodičia to majú zjednodušené, majú to uľahčené. V tejto klinike sa s detičkami môžu hrať celý deň. Takto detičky pociťujú, že nie sú v nemocnici a nemusia sa báť našich lekárov a sestier. No, musím povedať, že naozaj tie ohlasy sú len pozitívne, pretože nielen deti sa z toho tešia, ale takisto zdravotný personál a takisto rodičia, ktorí tie deti chodia navštevovať, prípadne sú s nimi hospitalizovaní. Táto izba, ktorá sa dnes zriadila, je nádherná. Myslím si, že odbúra stres, ktorý deti niekedy zažívali, či keď videli injekčnú striekačku alebo videli lekára v bielom plášti, je naozaj nádherná, utišujúca a myslím si, že budú mať problém, ako deti dostať domov. Rodičia, že jednoducho z tohto prostredia sa deťom nebude chcieť odísť. Ležanie v posteli a noci bez mamy to už dávno nepatrí k obrazu detskej kliniky v Lučenci. Malí pacienti môžu v nemocnici zostať so svojou mamičkou a deň tráviť medzi kopou hračiek s milými a usmiatými sestričkami. Televízia Lokal vám prináša aktuálne spravodajstvo, rozhovory a aktuality. Kontaktujte nás a povedzte nám, čo by ste chceli vidieť. Je to predsa vaša regionálna televízia. Televízia Lokal. Vo štvrtok 5. júna si vo dvorane Reduty mohlo vychutnať vyše 200 divákov ďalšiu premiéru známeho lučeneckého divadla Jožefa Karmána s názvom Úvaha o ženách. Hru Mikloša Ďarfáša režijne pripravil profesionálny režisér z Budapešti Alfons Krížik. Koncom mája ste na námestí Republiky mohli opäť stretnúť žiakov a študentov, ktorí absolvovali už 13. ročník behu o pohár riaditeľa Domu Matice Slovenskej. Najúspešnejší boli žiaci zo základnej školy na Vajanského a študentky z gymnázia Boženy Slančíkovej Timravy. Pokiaľ ste pacientami Všeobecnej nemocnice s poliklinikou, tak sa o vás stará druhá najlepšia nemocnica na Slovensku. Poisťovňa Dôvera urobila nedávno prieskum efektivity a kvality poskytovania zdravotnej starostlivosti vo všeobecných nemocniciach na Slovensku. Toto hodnotenie potešilo aj vedenie Lučeneckej všeobecnej nemocnice s poliklinikou. Som veľmi rád, že poisťovňa Dôvera urobila prieskum všeobecných nemocníc na Slovensku, kde sa hodnotila kvalita a efektivita poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Išlo o interné hodnotenie poisťovne, no podľa prísnych kritérií. Naša nemocnica dopadla v tomto hodnotení výborne. Táto nemocnica skončila na 2. mieste v našom internom hodnotení zdravotníckych zariadení, kde podľa parametrov, ktoré sú stanovené objektívne, nemocnica Lučenec obstala na špičke, obstala na 2. mieste na Slovensku. Celkovo bolo hodnotených 64 všeobecných nemocníc a preto výsledok veľmi potešil aj manažment Lučeneckej nemocnice. Skončila na 2. mieste spomedzi 64 všeobecných nemocníc na Slovensku. Je to veľká vec. Ja som poďakoval všetkým zamestnancom, všetkým primárom, strednému zdravotníckemu personálu a hlavne manažmentu za to, že pracujeme neustále na plné obrátky. Druhé miesto je pre vedenie v nemocnice zaväzujúce dosahovať aj naďalej minimálne takéto výsledky. To druhé miesto nás zároveň aj zaväzuje, že ak odvádzame kvalitnú starostlivosť o našich pacientov, ak investujeme do nových prístrojov, ak sa staráme o priestory, v ktorých naši pacienti a zamestnanci žijú a pracujú a sú ošetrovaní, tento záväzok nás musí posunúť vpred. Toto hodnotenie má význam aj pre samotných lekárov, veď sa zaradili medzi lekárskú špičku na Slovensku. Záujem náš je spoločný, aby táto nemocnica bola čo najlepšia a poskytovala čo najlepšie služby.
Lučenčania sa opäť mohli presvedčiť, že neustále nakupovanie nových špeciálnych prístrojov alebo otváranie nových oddelení prináša pacientom stále kvalitnejšie poskytované služby v Lučeneckej nemocnici. Aj tento rok sa na letisku v Bolkovciach podarilo zorganizovať preteky v zrýchlení motoriek a automobilov. Štvrtý ročník zrýchlenia sa podarilo uskutočniť organizátorom z Rimavskej Soboty a po druhýkrát na letisku v Bolkovciach. Áno, vlastne Automax Powerfest 2008 sa podaril podľa očakávaní. Svoju hlavnú úlohu zohralo aj počasie, ktoré odstrašilo aj divákov, aj účastníkov. Tak je dosť málo, relatívne málo divákov, čo nás trošku mrzí, lebo od rána pršalo. O toto podujatie, ktoré si už vytvorilo tradíciu, je záujem už na celom Slovensku. Od rána nám zvonili telefóny, vyvolávali zo všetkých kútov Slovenska pretekári, že sa boja vyraziť z domu, lebo na celom Slovensku vlastne pršalo, takže mnoho pretekárov očakávaných nedošlo. Ale hodnotíme, teraz je 12:30, doteraz to hodnotíme pozitívne, len aby to vydržalo počasie aspoň tak, že neprší do večera. Na štart sa postavilo vyše 120 pretekárov a ako sa zlepšovalo počasie, tak začalo pribúdať aj divákov, aj záujemcov o šprint na 400 metrov. Ak mám dobré informácie o časomeračov zaregistrovaných, je doteraz 120 pretekárov. Úroveň tohoto festivalu rýchlych strojov sa z roka na rok zvyšuje. Tento ročník vyvolalo vrásky na tvárach organizátorov iba počasie. Čo sa týka zabezpečenia profesionality, časomiery, usporiadania celého preteku, tak tohoročný pretek je pokrok kvalitatívny oproti vlaňajšiemu. S tým rozdielom, že v Lani sme mali krásne počasie, celý deň svietilo slnko, možno, že už bolo aj príliš teplo. Takže jedine to nám chýba, priazeň počasia. Počasie divákov neodradilo a tak si mohli vychutnať bohatý sprievodný program. Máme tu vystavené americké luxusné športové vozy zo 60-70 rokov. Máme tu 1400 koňový dragster, tiež americké auto. Onedlho sa začína Street Fighter Show v podaní maďarského akrobata. Takisto máme to najrýchlejšie auto na Slovensku. Zavítá k nám Nissan 300Z s výkonom 700 koní. Druhá časť tohoto úspešného podujatia bude mať pokračovanie ešte toto leto v Trenčíne. Áno, toho roku aj v Trenčíne my organizujeme šprinterský pretek Automax Powerfest Volume 2 2008. Organizačne zvládame to, totiž môj kolega, predseda asociácie Igor Hivňák pôsobí v Senci, takže operatívne trenčiansky pretek rieši on, ale organizačné veci napredujú. Zo pár operatívnych vecí tam treba doriešiť, ale dá sa povedať, že už aj trenčiansky pretek je zorganizovaný. Podľa riaditeľa podujatia záujem divákov o takéto akcie ich núti pozerať sa aj dopredu a pripravovať ďalšie podujatia nielen na otvorených plochách, ale aj v atraktívnom mestskom prostredí. Vypadá to dobre, záujem zo strany divákov, takisto nadšencov motoršportu, čiže jazdcov, aj mediálnych, reklamných partnerov, generálnych partnerov pretrváva. Problémy sú jedine s dejiskami podujatia, čiže s letiskami. Mali sme v pláne opäť sa vrátiť ako raz do roka urobiť ako atrakciu, opäť nejaký mestský pretek, ako sme to robievali prvé 2 ročníky v Rimavskej Sobote. Možno, že na budúci ročník do kalendára zaradíme ako taký exibičný pretek v meste. To bolo z nášho regionálneho týždenníka všetko. Ďakujeme za vašu pozornosť. Dovidenia.